Na sídliskách Brezovec a Veľký Bysterec sa v predposlednú júnovú sobotu naladili obyvatelia na leto. V areáli športu na Nemocničnej ulici pre nich pripravil miestny výbor Deň Brezovca. O kúsok ďalej pri zimnom štadióne zaš čakala na Dolnokubínčanov Svetojánska vatra a bohatý hudobný program. Ten na Brezovci začal vystúpením detského folklórneho súboru Kolovrátok. Máme takú novú aktivitu a to je mobilné planetárium. Ďalej máme divadielko Lajko Zajko a tradične už bude nás čakať Brezovecká míla. Ďalej máme K-park, ktorý je pripravený pre deti a hudobne nám oživujú tento deň Brezovca Vierka Žufová so synom Rolkom. Skautský oddiel si pripravilo veľa aktivít pre všetky vekové kategórie. Snažíme sa o to, aby sme tu na Brezovci fungovali ako skauti nie len tým, že sa tu nachádzame, ale tým, že prispievame k chodu tohto sídliska. To znamená, že keď treba s niečím pomôcť alebo zapojiť sa do nejakej akcie, ktorá sa tu organizuje, tak veľmi radi pomôžeme. Pripravili sme si viaceré aktivity pre decka, napríklad chodenie po slackline, alebo aj nejakú kimovú hru, alebo nejaké iné naše skautské aktivity, ktoré neuvidia hoci kde inde. Pestrú paletu tvorivých aktivít doplnili nafukovacie hrady a súťaže. Zapojili sa aj dobrovoľníci a mestské kultúrne i športové organizácie. Takáto akcia, ja si myslím, že je dobrá preto, aby sa tí ľudia mali možnosť stretnúť, aby sa vedeli aj športovo vyžiť, aj spoločensky vyžiť. Je tu priestor pre komunikáciu aj s tým mestom, lebo sú tu poslanci, sú tu zastupcovia mestského výboru, takže prípadné otázky si môžeme prebrať. Sídlisko Brezovec má 6500 obyvateľov a si myslíme, že si zaslúži takýto deň Brezovca, kde sa ľudia stretávajú v rámci interakcie vzťahov, v rámci určitých komunít, v rámci spoločného prežitia jedného poobedia na Brezovci. Hudobný program Svetojanskej vatry na Bysterci otvorila jasenovská kapela Maybe. Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru pripravilo pre deti penovú show. Mladým sa zazvenovali florbalisti zo Žatvy 90 a hokejisti z mestského hokejového klubu. Nechýbali ani žiaci a učitelia zo základnej školy Martina Kukučína s tvorivými aktivitami a maľovaním na tvár. Zapojila sa aj stredná zdravotnícka škola s ukážkami prvej pomoci. Because it's wrong, we want to see. And what we know we can believe. We have learned to kill our dreams. I need to know, when did I fail, you're still there. Cause if you stick around, I sing you pretty sound. And we'll make money staring your hair. Janské vatry sa už stali tradičným podujatím, na ktorom sa podieľa mestský výbor Veľký Bysterec v spolupráci s ďalšími organizáciami. Napriek tomu, že to ranné počasie bolo naozaj hrozné, ale nakoniec sa vyčasilo, takže sme radi, že aj dneska sa nám podarilo toto podujatie zorganizovať. Máme už za sebou vystúpenie skupiny Maybe, známych dolnokubínskych muzikantov, no a teraz nás čaká hlavný host programu, čo sú súrodenci Hečkovci. Počúvajte slova, ktoré hovorím. Mančare to mire, poi cantare le vere, imiti un solo lasso stare rim. Vieni via, mira fiori, ci sono cose dopo nozzi, oggi prasi tutti te si è volista. Giovanni sa slasco mori, una sveccia No výborne, však si myslím, že keď sa ľudia cítia dobre a spievajú, tleskajú, tak my sa cítime určite dobre. Ľudia sa tešili, bola výborná atmosféra, takže akurát tam bolo teplo trošku, no tak ale prečo tak. No skvelé publikum a sme zhodili nejaké kilečko, výborný zvuk, takže no jasne, my sme spokojní a tešíme sa z toho.
Súrodenci Hečkovci vydali posledný výberový album a vinyl v roku 2022. Na koncerte odohrali svoje najväčšie hity i menej známe novšie skladby. Počas vystúpenia vzdali poctu zosnulým autorom ich skladieb Vašovi Patejdlovi a Mekimu Žbírkovi. Hudobne zaspomínali aj na milovanú rockovú skupinu Roxette. Never was a quitter, tasty like a raindrop. She's got a look. Heavenly bomb, cause heaven's got a number when she's spinning me around. Kissing is a color, and love is a wild dog. She's got a look. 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 What in the world can make a bright girl turn blue? When everything I let her do, I do for you. La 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 la, she's got the look. Snažili sme sa robiť takú hudbu, takú nejak aj vybrať, viete, do toho koncertu. Samozrejme, tie najväčšie hity sú tam, ale my máme ďalších 10 tých hitov, áno. A nedali sme ich tam, pretože sme mali iné pesničky, dajme tomu aj novšie, ktoré si myslíme, že sú viac dnešné. A snažili sme sa, aby to znelo tak trošku tak európsky. Proste tak nadčasovo. Takže, moderne, tak, s dobrým zvukom. S dobrým zvukom a proste, aby tam neboli len pesničky proste ako úspešné hity, ale aby tam boli aj aranžersky, aj spevacky, aj po všetkých stránkach, zvukovej stránke samozrejme. Spolu so Západom slnka vyšla na pódium dolnokubínska hudobná formácia POH. Hneď po jej vystúpení zapálili dobrovoľní hasiči zo Záskalia Svetojánsku vatru. Drevom na ňu prispel urbár z Veľkého Bysterca. Budem sa nosi asi o polnoci, prekladám vanku s vodkou, či ešte nejakej pomoci, v ruke stále držím kost. Vráci spadla s vlasou na podúšku. Ležali a spievali sme prečo spolu. Otec hral, že sa raz všetko zmení. Príde práca, zbiehaj mesiac, vyjde po zatmení. Zatiaľ ani slnko nevyšlo tejto noci. 10 minút po polnoci. Celé podujatie nie je len o pálení Janskej vatry, ale je to samozrejme aj o tej komunite, ktorú chceme okolo seba vytvárať. Chceme, aby sa ľudia stretli, aby sa porozprávali, dali si možno kofolku, pivko, zjedli dobré jedlo, aby sa decká zabavili na atrakciách, ktoré sú pre ne pripravené, aby sme si tak spolu užili naozaj krásny čas. Vráci spadla s vlasou na podúšku. Ležali a spievali sme prečo spolu. Otec hral, že sa raz všetko zmení. Príde práca, zbiehaj mesiac, vyjde po zatmení. Zatiaľ ani slnko nevyšlo tejto noci. 10 minút po polnoci. Cítim večnosť, ktorá sa za zlonou skrýva.